Zdravím všetkých súťažiacich, ktorí sa zapojili do súťaže na internetovom portáli inforožňava.sk. Žrebujeme súťaž o vstupenky na multikultúrny festival Jamin a mne ako PR manažerovi festivalu pripadla príjemná povinnosť vyžrebovať výhercu. Tak máme tu všetkých výhercov, pokúsime sa vyžrebovať nejakého šťastlivca. Uvidíme, čo to bude. A výherkyňou dvojice vstupeniek na multikultúrny festival Jamin sa stáva Iveta Lešková, ktorej gratulujeme. A vy ostatní, nezúfajte, lístky sú ešte stále dozajtra v predpredaji, takže si ich môžete kúpiť v pizzerii Micio, taktiež v Ticke na námestí Vaníkov v Rožňave a v Čemaku, respektíve v Café del Munde. Pozývam vás týmto zároveň na multikultúrny festival Jamin, ktorý sa uskutoční už túto sobotu na kúpalisku v Rožňave. Už od skorého rána začneme s programom, pripravené sú dve pódia, taktiež kopec atrakcií, sprievodných podujatí a ďalších skvelých sprievodných akcií. Príďte sa zabaviť na prvú rožňavskú pohodu.